Lodi bláznov v zložení Šimečka starší, Leško, Hudák, Tódová, Kostolný znova raz zachraňovala demokraciu. A znova to dopadlo tak, ako vždy. Milovník lacného krabicového vína, insitný filozof z Maringotky Šimečka starší s plnou vážnosťou zanieteného aparátčika hovoril o tom, že vraj sa Fico chystá zrušiť voľby. Doslova povedal, jednoducho nebudú voľby. A samozrejme, má aj po ruke scenár, podľa ktorého sa tak stane. Prisahám, že toto povedal. Znova citujem. Putin vyšle nad Slovensko nejaké drony, samozrejme neznámeho pôvodu, ktoré tu spadnú. Fico vyhlási núdzový stav národného ohrozenia. Ústava mu dnes zabezpečuje, že to môže urobiť v obrane národnej identity. A máte hneď dôvod na zrušenie volieb. Bola by to priateľská služba od Putina. K tomuto som dospel. Koniec citátu. Či k tomu dospel pod vplyvom nejakej návykovej látky, nespresnil. Nevieme ani to, či sa už aktivizovala stránka hoaxy a podvody a štedro financovaní konšpirátori.sk, či už zaradili denník N na svoj zoznam. Rovnako sa Šimečka nepriznal, či jemu ako najdemokratovi sveta nevadí vedľa sediaci kovaný komunista Leško. Pred revolúciou najvášnivejší obhajca režimu, ktorý okrem iného strieľal svojich občanov na hraniciach. Priatelia, zdravému človeku sa tieto výlevy duše frustrovaných majiteľov jediného správneho názoru počúvajú ťažko. Aj by sa nad nimi zasmial, keby neriadili preferenčne silnú opozičnú stranu. Doprajme im preto ešte viac frustrácie a porazme ich aj v ďalších voľbách. Aspoň sa zasmieme nad ďalšími pokusmi o záchranu demokracie, ktorú nikto okrem nich neohrozuje.